Dnes oslavuje meniny Albín. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré v sebe nesie čistotu a jas. Ak máte vo svojom okolí Albína, nezabudnite mu dnes popriať všetko najlepšie k jeho sviatku. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Meno Albín má latinský pôvod. Pochádza z mena albinus. Základom je slovo albus, čo znamená biely. Význam mena sa teda interpretuje ako belostný, čistý alebo jasný. Charakteristika. Nositeľom tohto mena sa často pripisuje pokojná povaha a rozvážnosť. V histórii sa spájalo s ľuďmi, ktorí hľadali harmóniu a svetlo v živote. Domáce podoby. Albínko, Albi, Albo. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Počet nositeľov. Meno Albín patrí na Slovensku k vzácnejším. Nosí ho približne 1600 mužov. Vekový priemer. Podobne ako v Česku, aj na Slovensku je to meno skôr staršej generácie, s vekovým priemerom okolo 60 rokov. Zaujímavosť. Hoci je dnes meno menej časté, jeho ženská podoba Albína bola v minulosti na slovenskom vidieku veľmi obľúbená. Dnes meno Albín pôsobí veľmi originálne a noblesne. Všetko najlepšie Albínovia. Poznáte niekoho s týmto svetlým menom? Označte ho v komentári a potešte ho dnešným meninovým pozdravom.